Idte a čiňte učeníkmi všetké národy, krsťať ich v meno Otca, i Syna, i Svätého Ducha. A učiac ich zachovať všetko, čokoľvek som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetké dni, až do skonania sveta. To je poslanie, ktoré Pán Ježiš Kristus dal svojej cirkvi. A že keďže my sme cirkev Ježiša Krista, tak to poslanie, to posolstvo dal pre nás. Aby sme išli, aby sme činili učeníkov zo všetkých národov. A aby sme ich krstili a vyučovali ich. To je veľká výsada, ktorú my ako kresťania máme. A môžeme byť vďační za to Bohu, že Boh si nás vybral a to veľké poslanie, to je niečo vzácne, nám dal. Aby my sme išli a šírili. Ale boli časy, keď cirkev ako keby zaspala a prestala kázať to veľké poslanie, ktoré Ježiš Kristus dal. A ja chcem tým povedať, že keď ty alebo ja prestaneme kázať, prestaneme vyučovať, čo Ježiš prikázal, potom príde Satan a bude vyučovať on. A Ježiš Kristus o ňom hovorí, o Satanovi, že on prišiel na to, aby zvadzal, aby oklamoval. A on to s veľkou radosťou robí. My sme dostali moc od Ježiša Krista, aby sme to poslanie mohli naplniť. My sme to dostali. A s tým sme dostali určitú zodpovednosť, aby sme išli, aby sme kázali. Všetci, ktorí sme tu na tomto mieste, predtým, než sme boli znovu zrodení, sme počuli o Kristovi. A všetci možno by sme mohli povedať, že my sme verili Krista. Aj dnes mnoho ľudí hovorí, že verí v Krista. Ale ktorého Krista verí? Krista, ktorého vyučoval Satan, ktorý predkladal, aký on je. Ja, kým som bol mladý, som počul Ježišovi Kristovi a počul som také vyučovanie, že on je ten, ktorý odmenuje tých, ktorí dobre robia, ktorí majú dobré skutky a tresta tých, ktorí robia zlé. Ale keďže stále som bol ja zlý, tak vždy len to zlé všetko na mňa dopadalo. A videl som takéhoto Ježiša Krista. No tak vždycky on ma len tresta. Nepoznal som jeho lásku, nepočul som o jeho láske. Vidíme, že niekto nám kázal Krista. Aj dnes ľudia hovoria, veď toho, čo vy tu kážete, veď so všetkým súhlasím, veď aj u nás to kážu. Ale my potrebujeme byť v slove, rozmýšľať nad slovom Božím a prijať od neho zjavenie, kto on je, Ježiš Kristus. A o ňom dnes budeme hovoriť. O tom, ktorý prišiel na túto zem, ktorý nás spasil, ktorý je Pánov Pána, Kráľov Kráľ. O ňom budeme rozprávať. Možno si povedali, už sme koľkokrát počuli o Ježišovi Kristovi. Možno, že dnes príjmeme nové, nejaké zjavené slovo z písma. Keď budeme si tak spolu prechádzať v Biblii a hľadať, čo písmo, čo Biblia hovorí o ňom, kto on je. Aj sám Ježiš Kristus za svojho času, kým bol na zemi, dal takúto otázku svojim učeníkom, keď sa ich pýtal, čo hovoria ľudia, že kto som ja. To, čo hovorili za doby Ježiša Krista ľudia o ňom, to hovoria ľudia o ňom aj dnes. A môžete počuť názory ľudí. Je to veľmi dobrý človek. Veľmi dobré veci robil. Potom ale zomrel a už viacej nevstal. Týmto všetko skončil. Hovoria áno, bol to prorok. On robil zázraky, áno, veríme. Ale týmto všetko skončil. Takže takéto reči môžete počuť od ľudí. Ale čo hovoria učeníci Ježiša Krista, že kto on je? A to platí pre nás. Čo my hovoríme, kto Ježiš Kristus je. Kto on je. My potrebujeme poznať pravdu z Božieho slova. Ježiš Kristus sa rozprával so Židmi a tí mu uverili. My uverili, áno, my veríme, že ty si Kristus. My veríme, že ty si Ježiš. A on im potom hovorí, ale vy, až ostanete v mojom učení, vy spoznáte pravdu a tá pravda vás vyslobodí. Im hovorí o tom, že oni potrebujú byť slobodní. Prečo im tak Ježiš Kristus hovoril? Lebo oni hovorili, že oni veria v Neho.
ale neboli slobodní. Lebo nezostávali v jeho učení, neboli v jeho slove. Aj dnes, keď sme ľuďom to povedali, že potrebuješ byť slobodný, že veríš Ježiša Krista, veríš ho ako syna Božieho, hovoríš o tom, ale pri tým nie si slobodný. Opíjaš sa, deň čo deň, nemá slobodu, v oblasti sa opíjaš. Ako poznáš Ježiša Krista? Poznáš ho ako vysloboditeľa? Máš plno problémov so svojimi susedami, hnevá sa, háda sa a tak ďalej. A Ježiš Kristus práve hovorí k ľuďom, že keď zostanú v jeho slovu, veď spoznajú pravdu a pravda ich vyslobodí. Pravda vyslobodzuje. Vy si spolu so mnou môžete listovať v Biblii Jan 8.32. Tam je tento rozhovor. Keď chcete si robiť nejaké poznámky, tak môžete. Kto nechce, nemusí. Na konci dostanete poznámky na takomto papieriku už napísané. Každý dostane, kto dnes tu je. Ale keby ste chceli si zapísať určité veci, takže si môžete zapisovať. Jan 8.32. Tam Ježiš Kristus rozpráva so Židmi o tom, že oni potrebujú zostať v jeho slove. To, čo hovorí Ježiš Kristus. My keď sa pozrieme ďalej a pôjdeme do 1. Korinťanom, do 2. kapitoly, 1. až 5. verš, tak tam nájdeme jedného z učeníkov Ježiša Krista, ktorý nepoznal Ježiša Krista a ktorý si myslel, že pozná Boha. A mal veľkú horlivosť za Boha a vyučoval zo zákona, učil sa zákon naspamäť a bol presvedčený o tom, že on má pravdu. A za túto pravdu on dokázal zabíjať. Tak silnú vieru tento človek mal. Tak veľkú náboženskú nenávisť mal voči ľuďom, ktorí zmyšľali inak. Aj dnes tomuto je tak. A on bol presvedčený o tom, že pozná Boha. A prišiel čas, keď tento Boh všemohúci sám skrze ústa Ježiša Krista k nemu prehovoril a dal sa mu poznať. On bol dotknutý Božou mocou a potom Korinťanom v 2. kapitole 1. Korinťanom je napísano o tom, čo on vyučuje, čo on kaže. Biblia hovorí, že on kaže Ježiša Krista. Že on kaže Krista. Bol to apoštol Pavol. Kaže Ježiša Krista aj napriek tomu, že mal toľko vedomostí z kníh a zo školy, od ktorej bol vyštudovaný. On sa rozhodol, že to všetko nechá. Lebo spoznal niečo viac. Spoznal toho dokonalého Ježiša Krista. A on tam hovorí v liste ku Korinťanom, im znova pripomína veci, ktoré už im raz hovoril, a im pripomína učenie, aké učenie on im donesol. Že on sa rozhodol, že im nebude hovoriť nič iné, len Ježiša Krista a to toho ukrižovaného. A že nebude hovoriť nejakú teológiu, vybrúsené slova, pekné kázne, ktoré by im lichotili, ktoré by boli príjemné im ušiam, ale že bude hovoriť reč Božu, kde bude dokázaná Božia moc, aby ich viera, keď oni uveria toho Ježiša Krista, aby ich viera bola založená na moci Božej, že spoznali Ježiša Krista ako toho, ktorý má moc aj teraz, lebo on je živý. Že si prečítame od 1. po 5. A ja, keď som k vám prišiel, bratia, neprišiel som o vznešenosti slova, alebo múdrosti, zvestujúc vám svedectvo Bože. Lebo som nebol usúdil vedieť niečo iné medzi vami, kromie Ježiša Krista a to toho ukrižovaného. A ja som bol u vás v slábosti a v bázni a triasol som sa mnoho. A moja reč a moja kázeň nezáležala o presvedčavých ľudskej múdrosti slova, ale v dôkaze ducha a moci. Aby vaša viera nebola v ľudskej múdrosti, ale v moci Božej. Im hovoril Krista. My máme hovoriť takisto, ako hovoril aj Pavol, máme hovoriť ľuďom Krista. A to toho ukrižovaného. My sme nehovorili niečo iné. Stáva sa vám, že ľudia prídu s otázkami, ktoré sú na nič, budú vám klásť otázky, budú chcieť vedieť, neviem čo, všelijaké možné veci okolo, ale nie to hlavné. Ježiš Kristus spasí.
Iné veci nás nespasia. A mnohokrát sa ľudia zaujímajú o veci, ktoré sú na nič, ktoré nám nepomôžu ani k uzdraveniu, ani k vyslobodeniu, ani k spaseniu. My sa máme zaujímať o Neho, o Ježiša Krista, o toho, ktorý prišiel na túto zem a spasil nás. Apoštol Pavol, keď si obratíte stránku ďalej, tak v 4. kapitole nájdete ešte verš, kde on hovorí o kráľovstve Božom. 20. verš hovorí, lebo kráľovstvo Božie nezáleží v slove, ale v moci. Tak on zvestoval Ježiša Krista, ktorý spolučinkoval spolu s ním a to slovo, kazané slovo, potvrdzoval tým, že sa diali divy a zázraky. A my, keď budeme zvestovať tohoto Ježiša Krista, keď budeme ísť a vyučovať to, čo Ježiš Kristus prikázal, len tie veci, ktoré on prikázal vyučovať, takisto on bude s nami, ako zasľúbil v Matúšovi 28. kapitole. On bude s nami a bude potvrdzovať to slovo tým, že nás budú sprevádzať v moci, ako to bolo vždycky, keď Boží ľud zvestoval slovo v pravde. Mnohí ľudia možno, že vám hovorili, veď stačí, že veríš. To už je jedno, že čo veríš. Stačí, že veríš a už je to všetko v poriadku. Ale Biblia hovorí, že potrebujeme veriť v Neho. Potrebujeme veriť v Ježiša Krista. Že potrebujeme veriť v Jeho slovo. To nás učí Biblia. Nestačí len veriť, nestačí hocičo veriť. A potrebujeme Biblie nájsť, keďže sme Jeho uverili, potrebujeme nájsť, kto On je, Ježiš Kristus. Biblia hovorí, že On je Boží syn. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby každý, kto uverí v Neho, nezahynul, ale mal život večný. Verš, ktorý si nemusíte ani hľadať, lebo ten sa opakuje veľakrát všade. Je to takýto nádherný verš. Jan 3.16, máte to vypísané na tričkách, na rôznych letáčikoch a rôzne písma končia, alebo uzatvorené sú týmto veršikom. Je to krásny verš, že Boh poslal svojho jednorodeného syna. My z písma poznáme, že Boh kvôli láske k nám tak miloval svet a On miluje svet, že svojho jednorodeného syna Ježiša Krista dal. Boh sám o ňom vysvedčil na hore premenenia. Hovorí, toto je môj, ten milovaný syn, toho počúvajte. Sám Boh Otec dáva svedectvo o svojom synovi, kto on je. A ešte boli ďalší a ďalší, a my si spolu nájdeme, ktorí vyznali a vydávali svedectvo o Ježišovi Kristovi, že on je Boží syn. Takže máme prvý bod, že sme prijali Ježiša Krista, prijali sme Syna Božieho, prijali sme ten Boží dar, ktorý Boh nám dal. Za naše hriechy zaplatil smrťou Ježiša Krista. Ježiš Kristus je Boží syn. A mnoho ľudí takisto hovoria, áno, ja verím, že on je Boží syn. Minule som s jedným človekom rozprával a so všetkým súhlasil, čo hovorím, sa mu páčilo a nakoniec povedal, tak keď tu všetkým súhlasíš a veríš, tak poď teraz sa spolu pomodlíme a vyznáš verejne Syna Božieho. A on povedal, ja tu zo seba šaška robiť nebudem. On veril, ale keď prichádza k veci, zapiera Syna Božieho. Nedokáže vyznať Syna Božieho. Nielen veriť, ale je veľmi dôležité, aby sme my vyznali Ježiša Krista ako Syna Božieho. Keď pôjdeme do prvého listu Jana, tak tam máme napísano v 4. kapitole, 15. verš nám hovorí, kdokoľvek vyzná, že Ježíš je Syn Boží, Boh zostáva v ňom a on v Bohu. Kdokoľvek vyzná, že Ježíš Kristus je Syn Boží. Nemyslím, zopakuje. Aj papagaj dokáže zopakovať určité veci. Nie?
Papagaja, vtáčika môžete naučiť a on vám to, čo ho naučíte, bude opakovať. Ale vyznať a zopakovať, v tom je nejaký rozdiel. To nie je to isté. Vyznať Ježiša Krista ako Syna Božieho môžeš len vtedy, keď počuješ o ňom zvesť a keď Duch Svätý sa dotkne tvojho srdca a z neba príjmeš zjavenie. Len vtedy môžeš vyznať Ježiša Krista ako Syna Božieho. Opakovať, robiť to, ako robia papagáje, to môže hocikto. Takže hľadajme tú pravdu v Božom slove. Poznávajme, kto on je. Biblia ďalej nám hovorí o Ježišovi Kristovi, že on prišiel na túto zem nadprirodzeným spôsobom. Na prvý pohľad pre ľudí sa to zdalo, ako keby prišiel normálnym spôsobom, ako každý jeden človek, ktorý sa narodil na tejto zemi. Ale my v Biblii nájdeme, že to nebolo tak. Že on prišiel na túto zem nadprirodzeným spôsobom. Že on sa narodil skrze ženu, ale nadprirodzeným spôsobom jeho pozemským otcom nebol nikto z tohoto sveta, ale jeho otcom bol sám Boh v nebi. Ako Biblia hovorí, ktorý zobral na seba ľudské telo, alebo ktorý si zobral telo z Márie a prišiel a zjavil sa svetu. Proroctva, a veľa proroctiev je napísano o Ježišovi Kristovi už od prvej knihy Mojžišovej. Jedno také známe proroctvo, ktoré hovorí prorok Izajáš, on hovorí o tomto nadprirodzenom narodení a hovorí tam, hľa, Pana počne a porodí syna. Pana počne a porodí syna. Mnoho ľudí sa dnes z tohoto vysmieva. Oni rozmýšľajú len na takejto prirodzenej úrovni, neveria nadprirodzené, hovoria, to nie je možné. Ale vidíme, čo nie je možné človeka, je možné u Boha. Boh je všemovci. A on to urobil nadprirodzeným spôsobom. Tak, ako bolo prorokované, tak, ako bolo hovorené predtým o ňom, tak sa to aj naplnilo. Izajáš 7. kapitola 14. verš hovorí proroctvo Ježišovi Kristovi. A ďalej v Lukášovi v 1. kapitole my si môžeme prečítať naplnenie tohoto proroctva. Lukáš 1. kapitola, tam máme napísané vtelenie Syna Božieho. Spolu si môžeme tieto verše prečítať. Možno si ich veľmi dávno už nečítali. Kedy ste čítali posledný krát, kto môže dvihnúť ruky vo vtelenie Syna Božieho? Pred mesiacom? Pred rokom? Pred 2 mesiacmi? Kedy ste čítali? Sú určité verše v Biblii, ktoré možno, že prešiel rok alebo 2 a sme ich nečítali. Povieme si, že to sú také jednoduché. Veď my už to vieme. Ale potrebujeme ísť znova. V Biblii je napísané o slove Božom, že je to ako studnica nevyčerpateľná, ktorá sa nedá vyčerpať. Takže koľkokrát do toho načreš a vždy tam niečo máš. Tak aj teraz my môžeme niečo nájsť, keď si prečítame tieto veršiky z Evanjelia Lukáša. Od 26. verša budeme čítať. Po tom 6. mesiaci bol poslaný anjel Gabriel od Boha do galilejského mesta, ktorému je meno Nazaret. K Pane zasľúbenej mužovi, ktorému bolo meno Jozef z domu Davidovho a meno Pány bolo Mária. A keď vošiel ku nej, anjel povedal, raduj sa. My si hovoríme ako Boží pokoj, alebo ahoj. Anjel jej povedal, raduj sa. Hovoril, aby mala radosť. Obdarená milosťou, Pán s tebou, ty požehnaná medzi ženami. On jej hovorí, raduj sa, si obdarená milosťou, si dostala milosť do daru. Prijímajme teraz z tohoto slova zjavenie, lebo my sme mali predkladaného falošného Krista celé roky a sme boli v tom presvedčení, že je to pravda. Falošné učenie nám bolo predkladané. A bolo nám predkladané učenie, že Ježiš Kristus, áno, narodil sa z Panny, ktorá bola bez dedičného hriechu, ktorá bola sveta už od svojho narodenia.
A my, keď sme prečítali len tento veršik, sám anjel jej hovorí, že ty si bola hrešná, ale teraz si dostala milosť do daru. Sme si to prečítali, môžeme ešte raz. Keď vošiel k nej anjel, povedal, raduj sa, obdarená milosťou. Kto je v poriadku, kto je svätý, nepotrebuje milosť. Kto není väzeň, nepotrebuje amnestiu. A milosť je také niečo ako amnestia. Takže anjel jej sám povedal, že ty si teraz našla milosť u Boha. Takisto, jak my tu, každý jeden, ktorý sme tu, našli sme milosť od Boha. Nezasluhovali sme. Všetci sme boli hriešnici. Ale Biblia hovorí, že my sme našli milosť. On sa zmiloval, on sa tak rozhodol. Takisto on sa rozhodol a dal milosť žene, aby mohla otehotnieť nadprirodzeným spôsobom. A ona vidiac ho zľakala sa nad jeho rečou a rozmýšľala, jaký to má byť pozdrav. Ale anjel jej povedal, neboj sa, Maria, lebo si našla milosť u Boha. Ešte raz, a raz jej to nestačilo, opakuje ešte raz, aby uverila tomu, že má u Boha milosť. A hľa, počne v živote a porodíš syna a nazveš jeho meno Ježiš. Ten bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho a Pán Boh mu dá trón Davida, jeho otca. A bude kráľovať nad domom Jakobovým až na veky a jeho kráľovstvu nebude konca. A Maria povedala anjelovi, ako sa to stane, keď nemá muža. A anjel odpovedal a riekol jej, Svätý Duch príde na teba a moc Najvyššieho ti zatvoní a preto aj to splodené sväté bude sa volať Syn Boží. No mala síce určité otázky. Potom nakoniec odpovedala, keď jej to všetko vysvetlil, hľa, veď ja som služobnica Pánova, nech sa ti stane. Tak, ako povedal, nech sa stane. Prijala to slovo, vyznala ho a v tom okamihu odtehotnela. Takže tu nám Biblia ukazuje, že to proroctvo, ktoré niekoľko storočí bolo prorokované predtým, sa naplnilo. Boží syn bol vtelený. On prišiel. A vo Matúšovi, zase v 1. kapitole, máme napísané jeho narodenie. Čo všetko sa udialo okolo jeho narodenia. A takisto si z týchto veršov z Matúša prečítame, že jeho narodenie nebolo zaslúhou žiadneho človeka. Že to bola čiste zaslúha Boha. Aby my sme boli rozumní a nedávali tú slávu, tú česť niekomu, komu nepatrí, ale tomu, komu patrí. A všetká vďaka, sláva, všetko za to narodenie Ježiša Krista patrí nášmu nebeskému Otcovi. On z lásky k nám ho poslal. Takže 1. kapitola Evanjelium Matúša, 18. verš. A narodenie Ježiša Krista bolo takto, keď bola jeho matka Maria zasľúbená Jozefovi, prvako sa zišli, bola najdená tehotná zo Svätého Ducha. Ale Jozef, jej muž, sú spravedlivý a nechcú jej urobiť potupu, chcel ju tajne prepustiť. A keď o tom premýšľal, hľa, ukázal sa mu anjel Pánov vo sne a povedal, Jozefe, synu Dávidov, neboj sa prijať Mariu, svoju manželku, lebo to, čo je v nej splodené, je zo Svätého Ducha. A porodí syna a nazveš jeho meno Ježiš, lebo on zachráni svoj ľud od ich hriechov. Tam nám písmo ukazuje, že to nebolo zásluhou Jozefa. A on o tom dobre vedel. On vedel, že to nie je zásluha jeho. Kým tomu nerozumel, tak o tom rozmýšľal, ako sa jej zbaviť. Keď už je tehotná a on vedel, že s ňou nespal. Ale anjel sa mu zjavil, anjel mu povedal, mu vysvetlil, čia je to zasluha. Že ona je tehotná z Ducha Svätého. Že to nie je zasluha ani Jozefa, že to nie je zasluha ani Marie, ale že to všetko on, náš Otec v nebi, že on to všetko učinil. A že on nám dal Ježiša Krista ako svoj dar. Takže sme sa dozvedeli, že Ježiš Kristus je Syn Boží, ktorý sa narodil z Panny, ale písmo nám ďalej hovorí o ňom, že to nie je len to nie je všetko. Nemôžeme Ježiša Krista takto obmedziť. Ale Biblia nám takisto hovorí, že on je Boh,
ktorý na seba zobral ľudské telo a ktorý prišiel v ľudskom tele tu na túto zem, aby sa nám zjavil, aby nás zmieril sám so sebou. Písmo to hovorí. V Janovi 4. kapitole 24. verš tam nájdeme napísano, že Boh je duch. Boh je duch. Ježiš Kristus sa narodil z Ducha Svätého. Takže Boh je duch, on na seba zobral ľudské telo a prišiel tu na túto zem. On zostúpil do ľudského tela. Ďalej by som chcel k tomu ešte niečo povedať a takisto vám aj ukázať verš z Biblie, lebo mnoho ľudí aj dnes, vy možno ste sa stretli s literatúrou, knihy sa vydávajú, kde je napísano Mária, spoluvykupiteľka, orodovnica, prostrednica. Takáto kniha, neveľmi hrubá, a tam 3 tieto slova na predku sú napísané. A na nás je, aby sme sa rozhodli, čomu budeme veriť. Lebo mnoho je falošnej literatúry, ktorá nie je od Boha a ktorá zvádza ľudí. Keď pôjdete do prvého listu Timotejovi, v 2. kapitole 5. verš, tam je napísano, lebo je jeden Boh a jeden aj prostredník Boha ľudí človek, Kristus Ježiš. Biblia hovorí, že je jeden Boh a jeden prostredník. Budeme si hľadať ešte prostredníkov. Budeme sa obrácať ako na prostredníka, skrze ktorého by sme sa mohli dostať k nášmu Otcovi v nebi. Máme jasné poznanie z písma, že je jeden Boh. Veríme jedného Boha. Veríme jedného prostredníka. Týmto prostredníkom je Ježiš Kristus. Takže neprichádzame k nášmu Otcovi ani skrze ženu, skrze matku Ježiša Krista. Neprichádzame ani skrze anielov, neprichádzame ani skrze Pavla, Petra a ďalších svätých, ale prichádzame skrze Ježiša Krista, lebo on je jeden prostredník. Ale písmo ďalej nám hovorí, aby sme Ježiša Krista zase len takto neobmedzili na prostredníka. A Biblia nám hovorí, že on nie je len prostredník. Evangelista Jan, keď začína evanjelium, on popisuje podrobne o Ježišovi Kristovi, kto on je, a prvý verš 1. kapitole evanjelium Jana je napísano, že na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. Obrátime si jednu stranu a 14. verš nám hovorí, a on, to slovo, sa stalo telom a stanilo medzi nami, a hľadeli sme na jeho slávu, na slávu ako jednorodeného od Otca a bol plný milosti a pravdy. On je Boh v tele. Biblia nás učí, a to je napísané v Janovom liste, 1. Janovom, 5. kapitola, 7. verš, tam hovorí, že sú traja, ktorí dávajú svedectvo na nebi. A že je to Otec, Slovo a Duch. Takže Biblia nám ukazuje, a že tí traja sú jedno. Môžete si to tam nájsť, môžete si prečítať, alebo si to prečítate doma podľa poznámok, si to preberete ešte raz, že sú traja a ty. Traja sú jedno. To nás vyučuje Biblia. Biblia takisto hovorí o hriechu a Biblia hovorí takisto o smrti za hriech. Že bolo veľmi potrebné a nevyhnutné, aby niekto zomrel za náš hriech. Biblia hovorí, že všetci ľudia zhrešili a nemajú slávu Božiu. Na počiatku v ráji skrze neposlušnosť prví ľudia zhrešili, neposlúchli Boha. A hriech sa dedične preniesol na celé to ľudstvo. Tak Biblia hovorí, za hriech je smrť a všetci zhrešili a nemajú slávy Božej. Všetci sme si zasluhovali smrť za svoje hriechy. Ale Boh sa zmiloval, preto je tam napísano, tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal. Boh poslal svojho syna a poslal ho, aby my sme mali život večný.
A mnohí ľudia nechcú tomu veriť a hovoria, prečo? Prečo Ježiš Kristus? Veď on len bol obyčajný človek, alebo prorok, ako som už hovoril v úvode. A mnoho ich boli, aj za doby Ježiša Krista takí boli. A viete čo, že to boli ešte aj tí, ktorí sa stali učeníkmi, alebo ktorí boli učeníkmi Ježiša Krista. O jednom učeníkovi takomto je napísano a jeho meno je Tomáš, ktorý nechcel veriť ani z mŕtvych stane Ježiša Krista. V Biblii je napísano, že on premeškal jedno stretnutie s Ježišom Kristom. Že všetci boli na stretnutí, len Tomáš nebol na stretnutí. Je tak dôležité, aby sme na tieto stretnutia, na vyučovania, aby sme chodili vždycky všetci. Lebo môže sa stať, že budeme mať určité problémy. Keď zmeškáme určité stretnutie a Ježiš Kristus príde a bude robiť nádherné veci, keď to boli minulú nedeľu a teraz, keď sme niekomu hovorili, tak pokývec hlavou, bude tomu veriť alebo nie. A my nevieme, kedy on čo bude robiť. Nevieme, kedy, s jakým pomazaním príde do nášho zhromaždenia. Preto je dôležité, aby my sme boli na každom stretnutí. A on prišiel, Ježiš Kristus, medzi svojich učeníkov a prišiel takýmto zázračným spôsobom, akým sa bežne nechodí. Dvere boli zamknuté, on sa zjavil v stredku a sa im ukázal. A keď títo potom na ďalšom stretnutí hovorili Tomášovi, ktorý tam nebol, že Pán je živý a že on bol medzi nami, on nechcel veriť. A Ježiš Kristus zopakoval ten zázrak ešte raz a prišiel znova a ten, ktorý neveril, tak ho vyznal. A toto vyznanie, ktoré vyznal Tomáš, je dôležité, aby my sme to vyznávali takisto, že Ježiš je Pán a nielen Pán, Ježiš je Boh. Tak on vyznal rovno pred ním. Môj Pán a môj Boh. Jan 20. kapitola, 26. až 29. verš. Tam si to nájdeme. On vyznal Ježiša Krista ako Pána a vyznal Ježiša Krista ako Boha. Ježiš Kristus je Boh. Mnohí obmedzujú Ježiša Krista len na človeka. Ale keď my pozorne budeme čítať písmo, my tam nájdeme, že Ježiš Kristus bol dokonalý človek, ale zároveň dokonalý Boh. Ďalej pôjdeme a si prečítame o Ježišovi Kristovi a o jeho zázrakov. Ježiš Kristus je zázračný a jeho zázraky sú zaznamenané v evanjeliách. Evanjelia sú plné zázrakov a v Lukášovi 4. kapitole 18. verš Ježiš Kristus tam hovorí, na čo on bol poslaný. A tam sa dozvieme, že on bol poslaný, aby tieto zázraky činil medzi ľuďmi. 4. kapitola 18. verš hovorí, Ježiš Kristus hovorí tam, Duch Pánov je nado mnou, ktorý ma pomazal. A hovorí, k čomu bol pomazaný. Že vymenoval všetky veci, k čomu bol pomazaný. A on bol pomazaný, aby uzdravoval, aby otváral slepým oči, aby uzdravoval duševne chorých. Tam napísano, aby uzdravoval tých, ktorí majú zlomené srdcia. On prišiel to robiť. Takže to je začína jeho pomazanie do tejto služby, jeho poslanie ukazuje na jeho zázraky. A aby sme sa utvrdili v tom, že on týchto zázrakov neurobil len tak pár, niekoľko, tak v Jánovom evanjeliu, a to budú posledné kapitoly, je o ňom napísano, koľko on zázrakov urobil. Nielen tak trochu a nielen niekedy, ale on robil stále zázraky. No, Ján 20. kapitola 30. až 31. verš hovorí, a tak aj mnoho iných divov učinil Ježiš pred svojimi učeníkmi, ktoré nie sú zapísané v tejto knihe. Ale toto je napísané na to, aby ste verili, že Ježiš je Kristus, Syn Boží, a aby ste veriac mali život v jeho meno. V evanjeliách sú zaznamenané zázraky a je ich tam dosť na to, aby my sme uverili. Je tam dosť týchto zázrakoch, aby my sme uverili. A ďalej, keď si preobrátime stranu, ešte jedno miesto je v 21. kapitole a tam je napísané, že ich bolo tak veľa týchto zázrakov, že sa ani nedajú spočítať.
No, je aj mnoho iného, čo učinil Ježiš, čo keby sa malo jednotlivé popísať, mám za to, že ani ten svet by neobsiahol kníh, ktoré by sa popísali. Tak mnoho zázrakov Ježiš Kristus robil. Čítajme podrobne Evanjelia. Každé jedno, od začiatku po koniec. Ježiš Kristus každý deň robil zázraky. Utekal na pusté miesta, aby sa mohol modliť. Utekal niekde, aby si mohol oddychnúť. Lebo znova a znova ľudia prichádzali za ním, lebo mali veľa problémov. Prichádzalo mnoho chorých a on stále uzdravoval. Biblia takisto hovorí, že Ježiš Kristus je ten istý. A keď veríme toho Ježiša Krista, ktorý je ten istý včera, dnes a na veky, tak keď je ten istý, ktorý robil zázraky pred 2000 rokmi, keď vo fyzickom tele chodil po tejto zemi, on je ten istý, ktorý robí tieto zázraky aj teraz, ale my mu potrebujeme veriť. A mnohokrát, keď prišli ľudia za Ježišom Kristom, tak on im dal takúto otázku. Veríš, že to môžem urobiť? A potom uzdravoval. Aj teraz je na nás, či veríme, že Ježiš Kristus môže uzdraviť. Veríme, že on to chce urobiť. Tak Ježiš Kristus uzdravuje. Tam neuzdravuje, kde ľudia mu neveria. V jeho domovine. Tam je napísané, že tam nemohol urobiť. On, ktorý bol Boh v tele, nemohol urobiť zázraky kvôli ich nevere. Tak tam on nemôže urobiť a tam nie je uzdravovanie, kde mu ľudia neveria. A inak Ježiš Kristus robí stále tieto zázraky. A je napísaný aj dôvod, prečo Ježiš Kristus tieto zázraky robí. Je napísané, že preto robil tieto zázraky, lebo sám Boh bol s ním. V Skutkoch 10. kapitole 38. verš tam dáva svedectvo, alebo káže evanjelium apoštol Peter a on hovorí o Ježišovi Kristovi. Keď chceme vedieť, ako máme kázať, ako máme evangelizovať, môžeme sa pozrieť na Pavla, na Petra, môžeme sa pozrieť ich evangelizačné kázne, ktoré sú v Biblii zaznamenané, že oni nekázali nič iné, ale len Ježiša Krista. A Petr, keď tam káže evanjelium, hovorí o Ježišovi z Nazareta, ako ho pomazal Boh Svätým Duchom a mocou, ktorý prešiel zem dobre činiac a uzdravujú všetkých, ktorí boli premožení od diabla a držaní v jeho moci, pretože bol s ním Boh. Ježiš Kristus chodil a robil dobre. Ježiš Kristus všade uzdravoval, pretože bol Boh s ním. Tak on uzdravoval. Mnohí ľudia neveria v uzdravenie a neveria v démonoch. Vidíme v tomto jednom verši máme napísané, že tá nemoc bola tam preto, že títo ľudia boli držaní v moci diabla alebo boli premožení od diabla. Preto tam bola táto nemoc. A Ježiš Kristus chodil a všetkých uzdravoval. Že to by nám stačilo na to, aby sme verili tomu, že Ježiš Kristus je zázračný. Že on je ten, ktorý robí zázraky. A robí ich aj teraz. A ďalej my potrebujeme vedieť všetko Ježišovi Kristovi. Nielen, že on prišiel tu, že on je Boží syn, že on je sám Boh v tele, že on prišiel na túto zem, aby spasil nás, aby spasil ľudí, že on je ten, ktorý robí zázraky aj teraz. Ale takisto my potrebujeme vedieť, že on prišiel ako spasiteľ a nie ako ten, ktorý tých zlých trestá. Vieme, že raz bude tento čas, keď on príde ako sudca. Ale teraz, keď Ježiš Kristus prišiel v tele a teraz, keď my žijeme v dobe milosti, on je stále a stále len spasiteľom a nie sudcom. A my sa vrátime k niektorým veršom, ktoré už sme čítali, alebo budeme pokračovať. Jan 3.16. Jan 3.16 hovorí, že Boh tak miloval svet, že dal svojho syna, aby každý, kto uverí v neho, nezahynul, ale mal život večný. To je 16. verš.
Ďalší nám hovorí, lebo neposlal Boh na svet svojho syna, aby súdil svet, ale aby bol svet spasený skrze neho. On neprišiel, aby vynašal súdy. A vieme, že keď je súd, potom nám nasleduje aj trest. Tak on neprišiel na to, aby nás trestal, pretože sme tak zlí. Ale on prišiel na to, že my sme zlí, aby nás spasil, aby nás zachránil, aby nás vyslobodil z tohoto zlého. Takže Ježiš Kristus prišiel spasiť nás. Prišiel nás spasiť všetkých. Ďalej v Lukášovi v 19. kapitole takisto je napísané v 10. verši, lebo Syn človeka prišiel hľadať a spasiť to, čo bolo zahynulo. My sme kvôli našim hriechom boli stratení. Sme boli preč od Boha. My sme nenašli Boha, my sme nenašli Krista, ale On prišiel a našiel nás. On z toho dôvodu prišiel, aby hľadal nás a aby nás spasil. Tu vidíme, že On je ten istý, včera, dnes a na veky. On je spasiteľ. On prišiel nás spasiť. On, ktorý sa narodil bez hriechu, ktorý sa narodil z Ducha Svätého, On trpel za nás, za naše hriechy. Nevinný, Biblia hovorí, že On bol nevinný a trpel za naše hriechy. Izajáš, 53. kapitola, 4. a 7. verš. Môžete si tam prečítať. Tam prorok Izajáš hovorí o jeho utrpení a hovorí, čo on všetko zniesol a že to všetko zniesol kvôli nám. Je napísané v 4. verši, kým on vzal na seba naše nemoci a niesol naše bolesti a my sme sa domnievali o ňom, že je ranený a zbitý od Boha a strápený. A on bol smrteľne ranený pre naše nepravosti, kázeň nášho pokoja bola vložená na neho a jeho synavicou sme uzdravení. My všetci sme zblúdili ako ovce, každý z nás sme sa obratili na svoju vlastnú cestu a Hospodin uvalil na neho nepravosť všetkých nás. Jasne nám písmo hovorí. Nie on, ale my. On bol nevinný, my sme boli vinní. On prišiel, aby nás hľadal a spasil, pretože my sme zblúdili a obratili sa každý na svoju vlastnú cestu. Takže Ježiš Kristus, nevinný dobrý Pán, zomieral za nás všetkých. On volá k sebe všetkých a hovorí, poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení a ja vám dám odpočinutie večne. Poďte ku mne. On nás volá. On prišiel, aby robil s nami zmluvu. Keď pri poslednej večeri, pri večeri baránka Ježiš Kristus zasadol so svojimi učeníkmi, on tam symbolicky ukazoval na túto zmluvu. Ukazoval, prečo prišiel, aby urobil s nami zmluvu. A hovorí o tejto zmluve a hovorí, že je to nová zmluva. Oni, tí, ktorí s ním stolovali pri večeri, oni poznali zmluvu, ktorej boli stará zmluva, ktorú skrze Božích mužov Boh urobil s Izraelom. Oni túto zmluvu poznali, ale Ježiš Kristus im hovorí pri večeri o novej zmluve, ktorú prišiel urobiť On. A hovorí, že táto zmluva už nebude na krvi zvierat, ale že táto zmluva bude v jeho krvi. A keď dvihol kalich, tak hovoril, toto je krv tej novej zmluvy, ktorá sa vylieva za vás na odpustenie vašich hriechov. On urobil zmluvu, on dal svoju krv. A my preto, kvôli tejto krvi, môžeme prichádzať so smelou dôverou k nemu. Preto môžeme prichádzať, lebo on dal svoju krv. My môžeme prichádzať k Bohu. Je to napísané o Matúšovi 26 až 28. Ďalej v Židom v 9. kapitole 22. verš tam nám hovorí, že skoro všetko sa očisťuje krvou a bez vylietia krvi nie odpustenia hriechu. Aby hriechy mohli byť odpustené, tam musí byť krvavá obeť. Musí byť preliatá krv. My sme žili v náboženstve a sme sa
zúčastňovali omše, ktorá je obeťou za hriechy. Takto náboženstvo vyučuje, že omša je obeť za hriechy. Keď sa pýtame, na čo je omša, prečo sa robí omša, tak hovoria, že to sa potrebuje robiť, lebo to určil Boh a že je to za hriechy. Ale my nájdeme v písme, že Boh nepríjme inú obeť, len obeť, ktorý je preliatá krv. A hneď na začiatku prvej knihy Mojžišovej vidíme obete za hriechy dvoch bratov. Jeden bol nabožný a druhý bol veriaci. Ten nabožný zavraždil veriaceho. Ten, ktorý bol veriaci, on veril v krv a on obetoval na oltári baránka. Ten, ktorý nabožný bol, tak ten nepoužil na to vieru, ale použil svoje skutky, svoju snahu a obetoval to, čo napestoval na svojom pozemku. Tam vidíme, že Boh obeť neprijal. Čo si myslíte, že počas týchto 1000 ročí sa Boh zmenil a teraz bude prijímať nekrvavú obeť? Nepríjme. Takže sa hovorí o omši, že ona je nekrvavá obeť. A my si v Biblii môžeme nájsť v Židom v 9. kapitole 22, že bez preliatia krvi sa nedeje odpustenie hriechu. Naše hriechy už sú odpustené. Sú odpustené obeťou Ježiša Krista pred 2000 rokmi. Keď my ju príjmeme, nepotrebujeme znova obetovať, lebo Biblia hovorí, že jedna obeť raz a navždy za všetkých. A táto obeť nesmie byť opakovaná. To bola krvavá obeť. Žiadnu nekrvavú obeť Boh nepríjme. Nikdy to neprijal a nepríjme. V prvom liste Petra 1:18 až 19, tam je napísano, čím my sme boli obeť raz a navždy za všetkých. A táto obeť nesmie byť opakovaná. To bola krvavá obeť. Žiadnu nekrvavú obeť Boh nepríjme. Nikdy to neprijal a nepríjme. V prvom liste Petra 1:18 až 19, tam je napísano, čím my sme boli vykúpení z našich hriechov. Vykúpi nás jedna omša, 10 omší, 20 omší, alebo koľko. Je tam napísano, že skrze skutky sa to nedá. Skrze peniaze, zlato a strebro sa to nedá. Ale že sme boli vykúpení skrze krv Ježiša Krista ako obetného baránka. My sme boli vykúpení. Takže poznáme Ježiša Krista ako nášho spasiteľa, ktorý zomrel na nás, za nás a ktorý nás svojou krvou vykúpil. On zomrel, ale z mŕtvych vstal. A podstatou našej viery je vzkresenie Ježiša Krista. Keď by Ježiš Kristus nevstal z mŕtvych, tak by bola marná naša viera. Keď by on zomrel s hriechmi, ktoré zobral na seba, tak aj my by sme všetci zomreli so svojimi hriechmi. Ale on zomrel za hriechy a vstal z mŕtvych. My keď vedieme niekoho ku spaseniu, tak mu citujeme Rimanom 10. kapitola, tam je, že ak uveríš vo svojom srdci, že ho Boh skresil z mŕtvych. Víme, toto je základ. Uveriť vo svojom srdci, že ho Boh skresil z mŕtvych a vyznať to ústami na spasenie. Tam napísano, že v srdci sa verí na spravodlivosť, že Boh ho skresil z mŕtvych, ale ústami sa vyznáva na spasenie. Je to v Rimanom 10. kapitole 9. až 10. verš. Že tak je napísano, a tak musel Kristus trpieť a 3. dňa vstať z mŕtvych. Hovorí, že je to napísano, to sa muselo stať. A on im to už hovorí po vzkresení, že oni to videli a o tomto ďalej svedčili, o vzkresenom Ježišovi Kristovi. A keď sa pozrieme do skutkoch, tak je tam napísano, že o ňom
dávajú svedectvo sami anjeli. Keď on bol podňatý na oblaku a odišiel do neba, tak oni o ňom dávajú svedectvo, že ten, ktorý bol vzatý, príde znova na túto zem. O ňom svedčia. V Židom 13. kapitole vo 8. verši je napísané, že on, ten Ježiš Kristus, ktorý zomrel, ktorý vstal z mŕtvych, je dnes ten istý. V Židom tam je napísané, že on je ten istý včera, dnes a na veky. A keď Ježiš Kristus je ten istý, tak pre nás je to len radostná zvesť, že my môžeme od neho očakávať to isté, čo robil včera. To, čo bude robiť dnes, môžeme očakávať aj zajtra. Ježiš, ktorý vstal z mŕtvych, a ďalej Biblia hovorí o Ježišovi Kristovi, ktorého my veríme, že tento Ježiš, ktorý vstal z mŕtvych, ktorý odišiel do neba, že tento Ježiš príde znova na túto zem. Stretol som sa s mnohými ľuďmi, ktorí už neverili a ktorí hovorili, ja žijem dnes. Potom, až zomriem, už mi nad tým vôbec nezáleží. Neveria, že niečo po smrti bude. A mnohokrát sú ľudia nabožní, ktorí navštevujú zhromaždenia určité, kde chodia, sa stretávajú a robia určité obrady a títo ľudia vyznávajú takéto veci. Zomriem a týmto všetko skončí. Ale budú veľmi, veľmi prekvapení, keď sa stretnú s realitou, keď Ježiš Kristus tu bude znova. A Biblia hovorí, že ho uvidí každý a že ho uvidia aj tí, ktorí ho prebudujú. Tak Ježiš Kristus príde znova. On príde si pre svoju cirkev. Biblia hovorí, že si príde pre cirkev ako pre nevestu, ktorá bude pripravená, že tá nevesta, ktorá bude pripravená, nebude mať ani vrásku, ani poškvrnu. Teraz je tu čas pre cirkev, aby sa cirkev pripravovala, aby sa očisťovala krvou Ježiša Krista, aby bola pripravená kedykoľvek, lebo nevieme, kedy on príde. Ale sám Ježiš Kristus dáva svedectvo, je to v Evangelium Jána v 14. kapitole, keď rozpráva so svojimi učeníkmi a ich potešuje, lebo už im niečo povedal o tom, že on bude vydaný do rúk hriešníkov, že zomrie a že pôjde k svojmu otcovi, a oni sa začali rmútiť nad tým, čo počuli od neho, a on im potom tam hovorí, aby mali pokoj, že on im ide pripraviť miesta. Ide pripraviť miesta a potom sa vráti naspäť. Takže teraz Ježiš Kristus pripravuje miesta pre každého jedného z nás. A on sa vráti znova. On príde znova. Príde na túto zem, aby si zobral tých, ktorí mu patria. Na nás je, aby sme rozsudzovali sami seba. Patrím Ježišovi Kristovi, alebo mu nepatrím. Ako poznám, že mu patrím. Musím poznať, že mu patrím. Musím poznať, či som Kristus. Preto potrebujem študovať Bibliu. Preto potrebujem byť v slove. Preto, aby ľudia túto istotu mali, tí, ktorí už túto pravdu Božieho slova prijali, potrebujú kázať ďalej. Potrebujú kázať ostatným o tom, že Ježiš Kristus je ten istý a že Ježiš Kristus príde znova na túto zem. Pozrieme sa do Tesaloničanom a tam máme napísané, ako to bude, alebo ako to bude vyzerať, keď Ježiš Kristus príde na túto zem. 1. Tesaloničanom 4. kapitola 16. až 17. verš nám hovorí o jeho príchode. Anjeli hovoria o jeho príchode. On sám za svojho života hovorí o príchode. Ďalej, jeho učeníci hovoria o jeho príchode. Apoštol Pavol Tesaloničanom píše a hovorí tak. Lebo sám Pán s veliteľským povelom a hlasom archaniela a s trubou Božou zostupí z neba a mŕtvým Kristu vstanú najprv. Potom my, živí ponechaní, budeme razom s nimi vychvatení v oblakoch v ústretí Pánovi do povetria a takto budeme vždycky s Pánom. To sú
verše, tieto dva, ktoré sme teraz prečítali, ktoré sa veľmi, veľmi málo v náboženstve kažú. Ľudia o tom nevedia, že Ježiš Kristus príde znova a že my nevieme, kedy to bude, ale že príde naraz, nahle, že príde a tí, ktorí budú pripravení, budú vychvátení z tejto zeme, budú vytrhnutí k nemu. Tí, ktorí budú pripravení. Môžeme si prečítať v Evanjeliách, kde nám sám Pán Ježiš Kristus hovorí o cirkvi, ako bude vyzerať za jeho druhého príchodu, keď nám hovorí o 10 pánach, o 5, ktorí žili mudro a 5, ktorí žili bláznivo. A tie mudré odišli s Pánom, keď prišiel a boli takisto páni a Pána predstavuje kresťana, ktorý je znovu zrodený, obmytý krvou Ježiša Krista. A Biblia o tom hovorí, že tieto páni, znamená títo kresťania, nemali vzťah s Pánom, nemali toho Ducha Svätého a neboli zobratí. A potom tam bol čo? Pláč a škrípanie zubami, keď spoznali tú skutočnosť, že Pán prišiel a oni zostali. Tak aby aj my na tejto zemi sme sa nenamáhali marne, ale aby sme žili ako mudré pány, aby sme sa nesnažili a len tak, a potom príde ten čas, keď Ježiš príde, aby sme neostali tu na tejto zemi. Musíme rozumní byť a mať tento vzťah s ním stále. Asi pravdepodobne skoro posledný list v Biblii hovorí o Ježišovi Kristovi, že on príde znova. Takže o ňom hovorí Biblia od začiatku, v proroctvách, evanjelioch a kniha Zjavenia, prorocká kniha, končí takisto veršom, kde je svedectvo, kde aniel dáva svedectvo o ňom, že on príde skoro. A príde ako spasiteľ, už bol ako spasiteľ, príde ako sudca. Takže potom už bude horšie pre tých, ktorí neprijali Ježiša Krista ako spasiteľa. Potom ho budú musieť prijať, či budú chcieť alebo nie, ako sudcu. Teraz máme slobodu, môžeme sa rozhodnúť. Takže potom táto sloboda už nebude. Potom každý bude musieť ho prijať ako sudcu. A teraz máme na výber, aby sme ho prijali ako spasiteľa. Lepšie je ho prijať ako spasiteľa, ako by sme ho mali prijímať ako sudcu. 12. verš 22. kapitola Zjavenia Jana hovorí: a hľa, prídem skoro a moja odplata so mnou, aby som odplatil jednému každému podľa toho, jaký bude jeho skutok. Tak Ježiš Kristus hovorí, že príde skoro. Tieto slova boli zaznamenané, sa dá povedať, tak skoro 2000 rokov, keď on hovorí, že skoro. Keď vtedy, za doby apoštola Jana bolo skoro, jak je asi skoro dnes? Už prešlo toľko rokov. Je veľmi, veľmi, veľmi Ježiš Kristus veľmi príde skoro. Vtedy hovorí, že príde skoro. On už je tak, ako keby bol pred dvermi. Ale ešte je tu stále čas, aby sme išli, aby sme o ňom kázali, aby sme zachránili čím viacej ľudí do neba, aby sme ich zobrali so sebou. Aby sme naplnili jeho slovo, aby sme ničili skutky diabla, aby sme zvestovali, lebo vieme, že on je spasiteľ, on je slovo a to slovo je mocné a môže zachrániť ľudí. Potrebujeme ísť a kázať Ježiša Krista, toho, ktorého sme uverili my. Keď budeme rozprávať so s tými, ktorí hovoria, že takisto veria Ježiša Krista, stačí sa ich spýtať. Tak mi rozprávajú o svojom Ježišovi. A rozprávaj mi niečo o tom vzťahu. A on vám bude hovoriť, že sa modlil a ďakoval Bohu, že zlomil si nohu, lebo sa mohol Pánovi priblížiť. Je hovoriť, jak ho tento Pán trestá, čo všetko mu zle urobil, jak od neho nevie, čo kedy má očakávať a tak ďalej. A my rozoznáme, že on hovorí síce o Kristovi, ale nie o tom právom Kristovi. Môžeme rozoznať skrze Božie slovo, že je pravý Kristus a je takisto falošný Kristus. A my potrebujeme poznať pravdu Božieho slova, aby sme mohli rozoznať lož. Kým nebudeme poznať pravdu,
nerozoznáme lož. Mnohí ľudia sa dávajú na štúdia veci, ktoré neprospievajú. Chcú spoznávať to zlo, aby mohli rozoznávať pravdu. To je trik satánov, to je podvod. Boh už na začiatku nechcel, aby ľudia spoznali to zlo, ale aby spoznali len to dobré. Takisto tento Boh, ktorý sa nezmenil je aj dnes, on nechce, aby my sme spoznávali zlo, ale aby sme poznávali to dobro. Takže nepotrebujeme čítať rôzne veci zlé alebo o zlých praktikách, aby sme spoznávali Ježiša Krista. Tak ho nespoznáme. My potrebujeme spoznať pravdu, pravda nás vyslobodí, pravda nám dá schopnosti, aby sme rozoznali, čo je lož, aby sme rozoznali triky satanové. Chvála buď Bohu za to, aj za toto poznanie, ktoré môžeme prijať. Verím, že po väčšine nebolo nič nové, ktoré už by sme nevedeli, ale aby sme kázali toho pravého Krista, tak je dobré to z času na čas zopakovať. Opakovať si tie základné veci, aby sme na nich nezabudli a aby sme ľuďom, ku ktorým budeme ísť, aby sme im ukázali len pravdu. Chváli môžete zhore. My vzdáme chválu a vďaku nášmu Pánovi za jeho syna, za Ježíša Krista. Ideme mu ďakovať za nás, že sme tu. Je veľký zázrak, Šimon, nie, že môžeš byť tu. Amen. Minulé kázal svedectvo o tom, hovorí, že najväčší zázrak je, že je tu. Je to veľký zázrak a my môžeme ďakovať Pánovi. Môžeme mu ďakovať za tento zázrak. Že sme tu, že sme teraz na tomto mieste. Mnoho ľudí by, kto vie, čo za to dali, keby oni spoznali, ako tu je dobré. Ešte nevedia, ešte sú von, ešte sú za dverami. A my sa budeme modliť a prosiť Boha, aby dostali títo ľudia tú milosť, aby mohli byť tu. Alebo aby mohli byť tam, kde sa Boží ľud schádza a chváli Boha v pravde. My sa môžeme postaviť.